V októbri roku 1944 som bola taká hladná, že som dokonca jedla tulipánové cibulky. Hladomor nemôže ovplyvniť gény. Myslíme si však, že jeho pretrpenie môže mať istý vplyv najmä na zapájanie či vypájanie génov. Mohli by sme pokročiť ďalej a povedať, že gény možno významne ovplyvniť stravou a aktivitou enzymov. Znalosti, ktoré sme získali z modelových zvierat, zatiaľ jasne ukazujú, že prostredie má vplyv na naše gény, ktoré možno prenášať na nasledujúce generácie. Každý vie, že jedlo a pitie sú dobré pre myseľ aj telo, no nakoľko ovplyvňujú nás, náš vzhľad a správanie, nie je väčšine z nás jasné. Ak jedlo ovplyvňuje naše gény, tak nás nielen nasycuje. Táto pomerne nová vedná disciplína sa nazýva epigenetika, čo znamená okrem genetiky a zaoberá sa tým, ako to všetko funguje. Annabel a Gemma Mollerové sú z Barcelony a sú jednovaječné dvojičky. Majú rovnaké gény. Práve preto sú obzvlášť vhodné na odhalenie toho, ako sa ľudia v živote menia prostredníctvom svojich návykov. Keď mali 1 rok, stále vyzerali takmer rovnako. Ako malé sme samozrejme žili s rodičmi. Po ukončení univerzitného štúdia sme sa však obe presťahovali do Anglicka. Ja som tam žila rok, moja sestra sa po 6 mesiacoch odsťahovala do Mexika. 4 mesiace som žila v Mexiku. Vtedy sme boli od seba celkom odlúčené. Predtým sme boli ustavične spolu. Odvtedy sme začali vyrastať každá zvlášť a aj naše návyky sa začali líšiť. Rôzne domovy taktiež vedú k rôznym spôsobom života. Dnes sa dajú obe sestry ľahko rozpoznať. Ale prečo? Ich gény, zodpovedné za ich vzhľad, zostávajú po celý život rovnaké. Prvým kľúčom sú však ich stravovacie návyky. Nakupujem potraviny, takže rýchlo môžem niečo pripraviť. Moja strava nie je najlepšia. Jem takmer všetko, okrem niektorých vecí, ktoré mi nechutia a niekoľkých vecí, na ktoré som alergická. Jem veľa cestovín a mäsa. Veľa športujem a snažím sa konzumovať zdravú výživu. Jem veľa ovocia a zeleniny. Myslím, že mám vyváženú stravu. Rada taktiež varím. Je jasné, že kvalita a kvantita stravy formuje telo. Nakoľko trvalý je však jej vplyv na človeka ako celok na naše gény. Doktor Manuel Esteyer pracuje v Madridskom inštitúte výskumu rakoviny. Má teóriu o príčine týchto zmien. Odoberá vzorku slín obsahujúcich DNA oboch mladých žien. Ich gény sú naďalej totožné, no niečo sa zmenilo. Jadro bunky obsahuje chromozómy. Tvoria ho reťazce DNA, ktoré obsahujú všetky dedičné informácie, gény. DNA je obalená vrstvou proteínov zvaných nukleozómy. Keď sa metylové skupiny spoja s DNA, nukleozómy sa k sebe priblížia. Tieto metylované segmenty DNA nemožno viac prečítať. Gény v nich sú vypojené.
Urobili sme niečo ako dvojitý experiment na slepo. Na jednej strane obe ženy mali vyplniť dotazník, v ktorom sme sa pýtali na ich životný štýl, aký druh jedla konzumujú, či sú fajčiarky alebo nefajčiarky. Zároveň sme získali údaje o DNA. Mali sme všetok status metylácie DNA. Tieto údaje sme zmiešali a bez ohľadu na naše prekvapenie sme zistili, že mali odlišné metylácie DNA v súlade s odlišným životným štýlom. Zapájanie a vypájanie génov by mohlo vysvetliť, prečo sa začali totožné dvojičky od seba líšiť, len čo jedna z nich zmenila životný štýl. Čo vlastne vykonáva metylácia DNA? Čo sa deje, keď sú gény vypojené? Esteyer skúmal stovky dvojičiek, aby našiel odpovede. Jedným z najprekvapujúcejších prípadov boli bratia dvojičky, ktorí viedli veľmi odlišné životy. Jeden z nich trpel rôznymi chorobami a žil v dynamickom veľkomeste. Druhý býval v malom meste a nemal nejaké choroby. Z epigenetického hľadiska to boli odlišní ľudia, ako by ani neboli dvojičky. Ich genetická výbava však bola rovnaká. To bol jeden z najextrémnejších prípadov, za kým sme sa stretli. Pre vedcov je epigenóm akýsi kruhový diagram, čo ukazuje, ktoré gény sú aktívne a ktoré sú neaktívne. Doktor Esteyer porovnáva tieto diagramy vo svojich experimentoch s dvojičkami. Tu môžete vidieť jednu štúdiu dvojičiek a tu máme príklad dvoch dvojičiek, ktoré majú rovnakú chorobu. Môžete vidieť priamku naznačujúcu, že tu nie sú nejaké epigenetické rozdiely. Tieto dvojičky majú zasa rôzne choroby a môžete vidieť tieto body, ktoré sa tu objavujú mimo tejto priamky, čo naznačuje epigenetické zmeny u týchto dvojičiek. U týchto dvojičiek s rôznymi chorobami sa pri správnej liečbe znovu objavia všetky nesprávne body v jednej priamke, čo naznačuje, že epigenetiku možno zmeniť správnymi liekmi. Čo vyvoláva epigenetické zmeny? Čo spôsobuje, že sa naše gény vypoja alebo sa náhle zapoja? Hlavnou príčinou môže byť potrava, ktorou privádzame do tela potrebné stavebné prvky alebo nápoje či jedy, ako je alkohol. Dôležitú úlohu zohráva dokonca aj syntetický materiál, s ktorým prichádzame do styku, alebo to, či fajčíme. Epigenetický vplyv majú aj ultrafialové slnečné lúče a naše stresové hormóny. V podstate mnohé vplyvy nášho spôsobu života zapájajú a vypájajú naše gény a robia z nás to, čo sme. Kľúčová úloha potravy v tomto všetkom sa v súčasnosti skúma v holandskom Amsterdame na základe jednej temnej kapitoly v dejinách mesta. V zime roku 1944 až 1945 nemecké okupačné vojská za trest blokovali dodávky potravín pre Holanďanov. Odrazu nebolo čo jesť. Tisícky ľudí zomreli. Blokáda trvala až 6 mesiacov. Obzvlášť postihnuté boli deti a tehotné ženy. Doktorka Tessa Rozebúmová skúma ženy, ktoré boli v tom čase tehotné. Chce skúmať dlhodobé účinky ich podvýživy. Loes Hoesová je jednou z nich. Keď dnes vidíme túto veselú 87-ročnú pani, ako stoluje, len ťažko si vieme predstaviť, aké to pre ňu bolo čakať celé hodiny na jedlo, keď bola tehotná. Potom sa sama rozhovorí o pôrode. Pred pôrodom ma na 3 dni položili na mokré prestieradlá, lebo som mala otravu obličiek. Usilovali sa mi privodiť pôrod, aby sa dieťa narodilo skôr. Mala som silné kontrakcie, museli ma priviazať, lebo som všetko rozbíjala. Na niekoľko dní som oslepla a nemohla som ani hovoriť. Jazyk mi ochabol. To všetko si pamätám. Bolo to príšerné. Vyzeral ako vychudnutý králik. Bol veľmi chudý a vysoký. Prišla som s ním domov, no nemohla som ho nakrmiť, lebo som nič nemala. Nemohla som s ním výjsť von, lebo som nemala kabát ani kočiarik.
V roku 1945 bola mimoriadne tuhá zima. Ako som sa mala postarať o dieťa? Nikto mi nepomohol. En hoe moet je dan met je kindje? Niemand die je helpt. Je strašné sa prizerať, ako vaše vlastné dieťa zomiera. V kancelárii Tessy Rozebúmovej sa hromadia v zložkách ďalšie podobné osudy. Návštevy po domoch a mesiace listovania v dokumentoch jej poskytli príležitosť vypracovať jedinečnú štúdiu. Nikde inde následky mimoriadnej podvýživy tehotných žien a nenarodených detí netrvali tak dlho, ako počas tejto 6-mesačnej blokády potravín. Stovky žien rôznych profesií a ich deti boli rovnako postihnuté. Všetky museli priviesť na svet deti v rovnakých podmienkach vo Wilhelmininej nemocnici. Máme pôrodné záznamy detí narodených v Amsterdame v tejto nemocnici zhruba v čase hladomoru, teda pred ním, počas neho aj po ňom. A tieto deti sme sledovali až do ich dospelosti, pričom sme skúmali ich zdravotný stav. Porovnávali sme tých, ktorých matky trpeli počas tehotenstva hladom, s tými, ktorí sa narodili pred alebo po tomto hladomore. Rozebúmová objavila niekoľko generácií rodiny Fafieniových. Vedkyňa sa celé hodiny vypytovala matky a céry na tú hladovú zimu a nasledujúce roky. Ja, je was wel bezorgd om je kind, omdat je dacht bij je eigen... Ze moet toch groeien. Veľmi som sa strachovala o svoje dieťa. Myslela som na to, že musí vyrásť. Ale ako? Nemohla som kúpiť mlieko a to je pre dieťa nevyhnutné. Mohla som mu poskytnúť iba mlieko z prsníka, ale toho bolo málo. Bolo to príšerné. Dnes je čoraz jasnejšie, že núdza v minulosti u jej dcéry neostala bez následkov. Mala som asi 17, keď sa u mňa objavili obličkové kamene. Potom som mala vysoký krvný tlak a zvýšila sa mi aj hladina cholesterolu. Vlastne nie, najprv som ochorela na rakovinu prsníka, až potom sa mi zvýšil cholesterol. Prešla som si mnohým v živote. Jej zdravotný stav ju priviedol k premýšľaniu. Nee, ik zou het dus niet een verband kunnen leggen met iets. Ik zou het echt niet weten. Ik zou het echt niet weten. Nemala som preto vysvetlenie. Muselo ísť o tú zimu, keď prepukol hladomor, lebo moja sestra je o niekoľko rokov mladšia a nemá žiadne zdravotné problémy, ani môj brat. Za to ja mám samé problémy. Ik ben degene dus die alle probleempjes heeft. Podvyživené telá novorodencov celkom určite zachovali nejaké informácie o tom, ako sa vyrovnať s jedlom na zvyšok života. Zaujímavé bolo pozorovanie, že u ľudí, ktorí sa narodia s nízkou pôrodnou hmotnosťou a narodia sa malí, je veľmi vysoké riziko chronických chorôb vo vyššom veku, napríklad diabetu typu 2 či srdcovo-cievnych chorôb. Nazýva sa to environmentálne naprogramovanie chorôb v dospelosti. Hladomor, bez ohľadu na to, aký je veľký, nemôže zmeniť našu DNA. Podvýživa však neustále zapája a vypája gény u detí povojnovej generácie. Ide o zvláštnu reakciu, ktorej účinky sú zreteľné ešte aj dnes. What is fascinating from the epigenetic z epigenetického hľadiska je úžasné to, že ide o niečo, čo sa už stalo, no má to oneskorený biologický účinok. A keďže epigenetika sa radí s pamäťou buniek a má veľmi stabilné znaky, môže prenášať pamäť z raného štádia života do budúcich 10 ročí.
Dramatické účinky vypojenia génov v dôsledku výživy možno vidieť pri výskume zvierat. Tieto zvieratá sú geneticky totožné. Môžem však zmeniť sfarbenie ich srsti, napríklad, ak do ich výživy pridám viac sójových výrobkov. Hormóny v soji zodpovedajú za zmenu sfarbenia srsti. Možno tieto výsledky, ktoré sa zistili u myší, jednoducho preniesť na ľudí? Ovplyvňuje naše gény, a to do veľkej miery potrava, ktorú každodenne konzumujeme? Odpoveď možno nájdeme v jednej juhoindickej etnickej skupine, ktorá nekonzumuje mäso z náboženských dôvodov. Dospelí aj deti sú spravidla zdraví, a to i napriek nevhodnej hygiene z hľadiska západných noriem. Zdá sa, že ich výživa im dodáva všetko potrebné. Niektoré rodiny sa presťahovali do Európy a aj naďalej dodržiavali stravovacie návyky z domu, no mnohí rýchlo ochoreli. Príčinou je dôkladne očistená zelenina, ktorá už neobsahuje baktérie, ktoré týmto vegánom z Indie poskytujú epigeneticky dôležitý vitamín B12. V Japonsku bol odhalený ďalší epigenetický jav známy ako tzv. Japonský paradox. Napriek tomu, že ide o industrializovanú hektickú spoločnosť, krajina má nižšiu mieru výskytu rakoviny než iné porovnateľné krajiny. Riešením tejto hádanky je zelený čaj. Tento nápoj je v Japonsku taký rozšírený, že dokonca znižuje štatistiku rakoviny. Ak sa nesfermentované čajové listy vylúhujú vo vriacej vode, vznikne jedinečná chemická zlúčenina. Táto substancia ovplyvňuje niektorý gén, ktorý sa vekom často deaktivuje. Zelený čaj odstraňuje metylové skupiny z vypojených génov a jednoducho ich opäť zapája. Aktivovaný gén znovu začína vytvárať telesné substancie bojujúce proti rakovine. Podľa mňa je vzrušujúce, že teoreticky by každá jednotlivá choroba mohla mať dôležitú epigenetickú zložku, lebo prakticky všetky gény v genóme sú regulované epigenetickými znakmi. Sú epigenetické markery, genetické spínače, zodpovedné aj za mentálne choroby? Najnovší výskum naznačuje, že príčiny schizofrénie, ktoré dodnes nie sú celkom jasné, musia mať epigenetický charakter. Pochopiť túto skutočnosť opäť pomohol hladomor. Stopy tentoraz vedú do Číny. Na konci 50. rokov minulého storočia Mao Tse-tung nariadil, aby sa všetci muži aj ženy podielali na výrobe ocele. Nikto sa nestaral o polia. Pšenica 3 roky hnila. Ľudia zo zúfalstva začali jesť kôru stromov. 15 miliónov ľudí zomrelo a výskyt schizofrénie u nasledujúcej generácie sa v Číne zdvojnásobil. Tento obraz zapadá do jedného dánskeho výskumu, podľa ktorého deti narodené v letných mesiacoch trpia schizofréniou oveľa menej často než deti narodené v zime, lebo v zime je kvalita potravy horšia. Potrebujete výživu veľmi bohatú na metylovú skupinu. Mohol by to byť folát, prítomný napríklad v baklažáne a fazuli. Pri konzumácii tejto potravy enzymy, ktoré môžu privádzať metyl, zostávajú aktívne. Vieme o spojení medzi metyláciou a aktivitou génov. Dokonca môžeme ísť až tak ďaleko a povedať, že prostredníctvom potravy, ktorú konzumujeme, môžeme významne regulovať aktivitu enzymov, alebo to, ktoré gény budú zapojené a ktoré vypojené.
Naše telo ustavične obnovuje svoje bunky prostredníctvom ich delenia. Nejaká naša časť nie je staršia než 7 rokov. Materiál pre toto celoživotné stavenisko pochádza z našej stravy. Aby sa bunky mohli deliť, musia dosiahnuť nepredstaviteľný úspech. Naša DNA obsahuje 3,2 miliardy základných párov. Pri delení buniek musia bunky za 20 hodín presunúť každú sekundu viac než 44 000 základných párov na správne miesto. Ak bunkám chýba všetok potrebný stavebný materiál vinou podvýživy, môžu sa objaviť poruchy a strácajú sa ich informácie. Stravovacie poruchy, napríklad bulímia, sa už dávno stali súčasťou modernej spoločnosti. No aj modelky, ktoré trpia hladom a sú len kosť a koža, chcú mať jedného dňa deti. Čo ak všetky stavebné materiály, ktoré bunky potrebujú pre zdravý rast v maternici, napríklad kyselinu listovú a vitamín B12, nie sú dostupné, lebo matka počas tehotenstva neustále zvracia? Mnohé ženy naozaj zvracajú v počiatočnom štádiu gravidity, pričom sme to nikdy nepovažovali za veľký problém, lebo po niekoľkých týždňoch či mesiacoch to pominie. Dieťa je často chápané ako parazit, ktorý si berie všetko, čo potrebuje. A práve tento výskum ukázal, že dokonca aj podvýživa v rannom štádiu gravidity bez neskoršej podvýživy má veľký vplyv na zdravie detí. Dnes teda skúmame ženy trpiace mimoriadnou formou nevoľnosti a zvracania v rannej fáze gravidity a usilujeme sa zistiť, či sú ich deti menej zdravé. Ak áno, hľadáme spôsob, ako pomôcť s výživou u týchto žien. Ako sa mohol vyvinúť život na Zemi, predovšetkým na základe súhry prvkov? Ako sa mohli jednobunkové organizmy vyvinúť na dnešné rozmanité druhy? A ako sa vie život prispôsobiť ustavične sa meniacim nebezpečenstvám a náhlym zmenám? To všetko patrí medzi najväčšie záhady života. Pokiaľ na tieto otázky nenájdeme odpoveď, môžeme sa na ne pozerať len ako na zázrak, ktorý treba preskúmať. Zákon evolúcie so svojimi nástrojmi mutácie a výberu ponúka len čiastočné vysvetlenie uvedeného zázraku. Zapájaním a vypájaním génov v rámci jednej generácie pracuje epigenetika s oveľa rýchlejšou časovou škálou, umožňuje rýchle odpovede na environmentálne zmeny. Epigenetika sa rýchlo stala populárnou biologickou disciplínou. Vedci z Európskej epigenómovej siete sa stretli v Madride, aby si vymenili výsledky najnovších výskumov. Atmosféra je euforická. To je absolútne veľkolepé. Je to veľkolepé, lebo je to niečo, čo sa vzťahuje na ľudí a musí sa na nich vzťahovať. V podstate ide o to, ako prostredie ovplyvňuje náš genóm, ako prostredie ovplyvňuje fungovanie génov. Pre každého to má zásadný význam. Ide o mladú generáciu vedcov, ktorí si už jasne uvedomujú význam výživy. Výsledky ich výskumu poskytujú vedecké dôkazy o tom, prečo bol niektorý druh stravy vysoko hodnotený už v minulosti. Rybí tuk a plody mora v zime aktivujú gény, ktoré vytvárajú protilátky. V lete nás zasa niektoré druhy ovocia chránia pred nekontrolovateľným rastom buniek, to jest rakovinou. Starí majstri zväčšnili mnohé epigeneticky najaktívnejšie pokrmy bez toho, aby si to vôbec uvedomovali. Moc brokolice ako prvá vytušila Katarína Medičejská, francúzska kráľovná, ktorá mala 10 detí. Všetky boli mimoriadne slabé a niektoré zomreli už v útlom veku. Neskôr dala priviesť brokolicu z jej rodného Talianska a odvtedy jej deti prežili. Epigenetika si kladie starú otázku. Či naša DNA obsahuje všetky informácie, ktoré určujú náš vývin? Stačí poznať postupnosť génov našej DNA. Najnovšie skvelé publikácie, napríklad o rozšifrovaní ľudského genómu a o mnohých iných modelových organizmoch, nám ukázali, že poznanie DNA nepostačuje.
Ľudská postupnosť génov DNA obsahuje viac než 3 miliardy znakov. Viac než 25 000 génov, no táto informácia nepostačuje na tvrdenie, že táto bunka je kmeňová, táto je stará, tamtá je chorá a podobne. To nestačí. Vďaka zapájaniu a vypájaniu génov môžu mať chromozómy mnohé odlišné kombinácie aktívnych génov. To znamená, že existujú informácie na druhej úrovni. Náš epigenóm, biochemický trik, vďaka ktorému možno dosiahnuť neuveriteľné veci s našou kompaktnou DNA. Nedávno bol vo Švajčiarsku zaznamenaný senzačný objav, ktorý môže mať nepredstaviteľný vplyv na náš výskum. Na univerzite v Bazílei epigenetik Renato Paro zohrial vajíčka špeciálnych mušiek na 37 stupňov Celzia. Dieser spezielle Fliegenstamm, der kann bei einer Temperaturerhöhung. Keď som zvýšil teplotu, tieto mušky zmenili sfarbenie očí z bielej na červenú. Ak vystavíme ich zárodky zvýšenej teplote, mušky sa rodia s červenými očami. Paro a jeho kolegovia urobili senzačný objav, až keď preskúmali sfarbenie očí potomkov týchto mušiek. Stalo sa niečo, čo nikto nečakal. Zistili sme, že aj potomkovia týchto mušiek mali červené oči, aj keď neboli vystavení nejakým vonkajším faktorom, napríklad zvýšenej teplote. Ukázalo sa, že túto vlastnosť možno preniesť epigeneticky. Epigenetická dedičnosť znamená, že nadobudnuté vlastnosti sa prenášajú na nasledujúcu generáciu. Toto tvrdenie sa dlho prijímalo s veľkou nevôľou, bolo však dokázané na rastlinách. Poznáme viacero prípadov rastlín, keď sa epigenetické charakteristiky preniesli na nasledujúce generácie. Ide o zmenu sfarbenia semien či korunných lupienkov kvetov, ktorá sa preniesla ďalej na základe epigenetických zmien. Domnievam sa, že epigenetika umožňuje rýchle reakcie a ak sú pre rastliny dobré, môžu sa preniesť na nasledujúce generácie. Bolo opísané veľké množstvo epigenetických procesov pri rastlinách a zistili sme, že rovnaké mechanizmy fungujú aj pri živočíchoch. Genómový odtlačok u rastlín bol opísaný už na začiatku 70. rokov minulého storočia a o 10 rokov neskôr bol objavený aj pri myšiach. Nadobudnuté charakteristiky sa teda môžu prenášať, hoci toto tvrdenie bolo dlho považované za absurdné. Funguje to aj u ľudí? Nazdávam sa, že v súčasnosti už máme dosť dôkazov o existencii epigenetickej dedičnosti, najmä v reakcii na podnety z nášho prostredia. Výsledky holandskej lekárky Tessie Rozeboomovej v jej výskume hladomoru v zime po skončení druhej svetovej vojny potvrdzujú epigenetickú dedičnosť. Ak sa narodíte s povetrnostnou predpoveďou drsných podmienok, s veľkou pravdepodobnosťou budete veľmi účinne spracovávať potravu. A ak máte z nášho hľadiska bežnú západnú výživu, s veľkou pravdepodobnosťou budete ukladať veľa tuku a budete ho mať viac v cievach a s väčšou pravdepodobnosťou dostanete napríklad srdcový infarkt. Sa skúma, či sú testované subjekty schopné dediť epigenetické zmeny. Moja dcéra má časté infekcie močového mechúra. Neviem, či to súvisí s hladomorom v tú zimu. Lekárka ju chce vidieť. Keďže pracuje na nedalekom detskom ihrisku, chce sa s ňou stretnúť. Na prvý pohľad ide o čulú osobu. Pri podrobnejšom vypytovaní však vedkyňa zisťuje, že okrem slabosti močového mechúra má aj iné ťažkosti.
Rada jazdím na koni. Tento rok ma však všetko svrbelo. Spočiatku som si myslela, že príčinou je slama a seno. Neskôr som však zistila, že mám alergiu na peľ. Dcéra pani Fafianiovej hovorí, že má alergiu, čo veľmi dobre zodpovedá výsledkom, ktoré sme dosiaľ zistili u detí žien vystavených hladomoru, keď boli ešte v maternici matiek. Deti trpia mnohými chorobami, vo všeobecnosti sú menej zdravé a predovšetkým sa častejšie sťažujú na alergie a podobné ťažkosti. A práve to je aj prípad dcéry pani Fafianiovej. To by znamenalo, že neprenášame len naše gény z generácie na generáciu, ale aj naše epigenetické informácie, čo je desivá predstava. Deti v maternici a novorodenci vedia zistiť potravovú situáciu, ktorej sú vystavené. Výživa, ktorú dostanú v prvých mesiacoch života, naprogramuje ich telo na zvyšok života. Dôležitá je teda nie len strava, ale aj obal, v ktorom je zabalená. Detské fľaštičky vyrobené z polykarbonátu obsahujú látku, ktorá sa v malých dávkach vylúhuje. Bisphenol A je základný stavebný prvok plastov a povlakov, používaný pri výrobkoch, pri ktorých je jeden z hlavných cieľov dlhovekosť, odolnosť proti vysokej teplote a bezpečnosť. Nachádza sa vo veciach, ako sú cyklistické helmy, ochranné okuliare, CD alebo DVD nosiče, predné sklá, mobilné telefóny a domáce nástroje. Nachádza sa aj v detských fľaštičkách. Keď sa však tieto fľašky zohrejú, molekuly sa z plastu uvoľnia a deti ich konzumujú spolu s nápojom. Bisphenol A síce nie je jedovatý, ale jeho prítomnosť v tele vyvoláva určité problémy. Nemecký federálny inštitút posudzovania rizík dlhú dobu pozoroval bisphenol A, lebo ide o dôležitú priemyselnú chemickú látku. Máme informácie, že táto látka nie je jedovatá ani karcinogénna, ale môže mať účinky podobné vytváraniu hormónov. Bisphenol A sa vďaka svojej molekulovej štruktúre s obľubou naväzuje na estrogénové receptory. Tieto receptory sa následne aktivujú a môžu zapojiť niektoré gény, ktoré by mali byť vypojené. Sú rôzne vedecké publikácie, ktoré naznačujú, že dokonca aj veľmi malé množstvo stráveného bisphenolu A zapríčiňuje zmeny, ktoré napríklad súvisia s pubertou. Môže zapríčiniť zmenu rastu prsných žliaz, veľkosť maternice alebo pošvy. Vedci majú podozrenie, že bisphenol A môže dokonca naprogramovať telo dievčaťa vstupujúceho do puberty. Možno dokonca vidieť, že u niektorých dievčat podporuje rast prs, hovorí. Tie dievčatá by boli opäť rady deťmi. Myslím, že som príliš mladá, mám len 9 rokov. Pokusy na zvieratách dokázali spojenie medzi pohlavnou zrelosťou a touto všade prítomnou chemickou látkou. Európske autority stále nevidia dôvod konať, dokonca aj keď ustavičné zahrievanie detských fliaš vedie k ich výraznému opotrebovaniu a zvyšok urobia prvé zuby detí. Dôležitá vec, pokiaľ ide o posúdenie účinkov tejto substancie, je, že bisphenol A sa u ľudí plne a veľmi rýchlo metabolizuje. Ľudský metabolizmus tak ihneď eliminuje tento umelý hormón. Ako však možno vysvetliť výsledky získané v berlínskej nemocnici Charité? Boli sme prvá pracovná skupina na svete, ktorej sa podarilo dokázať, že substanciu bisphenol A možno nájsť v krvi tehotných žien, ako aj u ich novorodencov. Gény sú pripravené na zapojenie alebo vypojenie u plodov, aby ich čo najviac pripravili na život. Niektoré z týchto spínačov zostávajú aktívne niekoľko generácií. Manipulujeme s génmi našich vnúčat bez toho, aby sme to vôbec vedeli. Umelý hormón bisphenol A sa nevyskytuje len v detských fľašiach. Väčšina plechoviek, ktoré sa používajú v potravinárskom priemysle, obsahuje bisphenol A.
Potom, čo ich naplnia, nakrátko ich zahrejú. Výsledkom pôsobenia tejto látky by podľa vedcov mohol byť aj celoživotný sklon k obezite. Dokázali to totiž pokusy na potkanoch. Existujú výskumy vychádzajúce z experimentov na zvieratách, ktoré naznačujú, že bisfenol A môže ovplyvniť produkciu tukových buniek a tým aj hmotnosť. Schönfelderov výskum spolu s ďalšími 160 inými článkami varuje pred rizikami bisfenolu A. Spoločnosti na výrobu plastov si zaplatili články, v ktorých je bisfenol A charakterizovaný ako celkom neškodná látka. Všetky výskumy, ktoré sa viedli podľa tohto návrhu, jasne ukázali, že táto substancia je celkom bezriziková. Nie je dôvod spochybňovať bisfenol A v jeho aplikáciách. Výrobky z neho sú dobré a bezpečné. Iné krajiny nepovažujú túto záležitosť za takú jasnú. Kanada zverejnila vyhlásenie, v ktorom sa hovorí, že plasty obsahujúce bisfenol A by mali byť mimo dosahu tehotných žien a novorodencov. Toto rozhodnutie vítam. Rodičia, ktorí nechcú riskovať, používajú plastové výrobky neobsahujúce bisfenol A či iné sklenené fľaše, najmä v Spojených štátoch amerických a Japonsku. V detských fľašiach by mala byť detská výživa a nie syntetický estrogén. Naša výživa ovplyvňuje naše zdravie a často na zvyšok života. Práve preto je strava tehotných žien a malých detí taká dôležitá. Jej význam si len začíname uvedomovať. Epigenetika začala výskumom rakoviny. Dnes už však vieme, že je dôležitá aj pri iných chorobách, napríklad mentálnych poruchách, ako je Alzheimerova choroba, pri srdcovo-cievnych chorobách, pri čomkoľvek, čo predstavuje najbližšiu hranicu vo výskume ľudských chorôb. Naša tráviaca sústava je často postihnutá rakovinovými nádormi. Epigenetici v Berlíne sa spojili s lekármi, aby táto mladá vedecká disciplína čo najviac pomohla v prevencii proti rakovine. Je veľmi užitočné zavčasu objaviť rakovinový nádor. Samozrejme je lepšie zistiť problém skôr, ako sa ukáže, že ide o rakovinu, aby sa dalo predísť tejto chorobe. Ak sa diagnostikuje zavčasu, pacienti majú veľmi dobrú šancu vyliečiť sa. Neskôr je stav oveľa vážnejší. Aby sa predišlo zhoršovaniu zdravotného stavu, berlínsky vedci vypracovali novú metódu. Postačí na to pravidelný odber krvi. DNA pacientov totiž možno extrahovať z krvnej plazmy. Krvná plazma obsahuje čiastočky DNA, ktoré pochádzajú z nádoru. Bunky v nádore odumierajú, pritom však vylučujú DNA, ktorá sa dostáva do krvného obehu. Ak odoberieme krvnú vzorku, môžeme nájsť DNA nádoru, ale len preto, lebo metylový odtlačok DNA sa líši od odtlačku DNA v krvi zdravého človeka. Vzorec metylácie u pacientov s rakovinou je výsledkom génov, ktoré sú v nádore zapojené alebo vypojené. Ak sa tieto vzorce nájdu, je pravdepodobná aj rakovina čriev. Aj keď má táto metóda stále len skúšobný charakter, výhody epigenetickej diagnózy sú zrejmé. Rakovinu možno zistiť oveľa skôr v rámci bežného vyšetrenia. Epigenetická medicína by mohla liečiť choroby skôr, ako prepuknú.
Správna výživa môže pravdepodobne zabrániť najhoršiemu. Medzi superstar epivýživy patrí avokádo, brokolica, granátové jablká, ktorých zázračné účinky sú dávno známe. Hlávkový šalát, cereálie a kapustovitá zelenina predstavujú ďalšie dobré zdroje kyseliny listovej, látky, ktorá zohráva kľúčovú úlohu v metylácii génov. Naše gény sú radi, keď dostanú niečo z kuchárskej knihy starej mamy, napríklad fazuľu a pečienku. Najlepšou radou je jesť vyváženú stravu, lebo ide o výživu budúcej generácie. Sú isté náznaky, že počas gravidity je osobitne dôležitý istý druh stravy. Je veľmi dôležité konzumovať napríklad mastné ryby a kapustovitú zeleninu. Za svoje správanie či choroby nemôžeme na 100% obviňovať genetiku, lebo aj my máme svoj podiel zodpovednosti. Vďaka epigenetike však môžeme zmeniť to, ako sa tieto gény prejavujú. A to súvisí s našim správaním aj s tým, ako odhaliť rôzne karcinogény či odlišné látky z prostredia. Pokiaľ ide o zloženie stravy, pre epigenetiku sú veci ako napríklad metabolizovanie vitamínov dôležité. Áno, samozrejme, že budeme vedieť porozumieť svojej práci a to, že rozumieme, ako to funguje, zároveň znamená, že tomu budeme vedieť zabrániť. Z epigeneticky účinných liekov by mohli mať úžitok najmä pacienti s rakovinou. Da eben epigenetische Veränderung nicht so festgelegt werden. Keďže epigenetické zmeny nie sú pevne dané ako genetické zmeny, môžeme dúfať, že nájdeme látky, ktoré by navrátili tieto epigenetické zmeny. Epigenetischen Veränderung wieder rückgängig machen. Stará múdrosť, ste to, čo jete, sa ukázala byť pravdivá. My všetci zapájame a vypájame naše gény spolu s výživou. Preto kontrolujeme svoj vzhľad, správanie a zdravie často po celý život a dokonca aj v nasledujúcej generácii.